Tak vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa volá Elektra v digitále a my uh, ako agentúra Basta Digital v tomto našom pravidelnom formáte, ktorý sa vždy zameriava na inú vertikálu, snažíme sa identifikovať čo najviac marketingových príležitostí pre tie firmy, o uh, ktorých sa bavíme. V tomto prípade sú to Elektra alebo predecovia Elektra. A tento webinár sa nahráva, Čiže aj keby nebude aj niekto z vás, síce dnes veľmi tu chcel byť, ale fyzicky nemohol kvôli napríklad dovolenke alebo iným pracovným povinnostiam, tak stačilo sa zaregistrovať a príde vám záznam. Ak by vás čokoľvek zajímalo, tak bude možné samozrejme sa do tohto webináru zapájať. Snažíme sa to robiť čo najviac interaktívne, čiže budete môcť klásť otázky cez slajdo. Rád by som nás na úvod predstavil, moje meno je Jan Laurenčík, ja som senior konzultant z Basta Digital, okrem toho som Google Certified Trainer za špecializáciou Google My Business alebo Google Business Profile po novom. A keby ste sa chceli so mnou prepojiť, tak môžete na sociálnych sieťach, napríklad LinkedIn alebo Twitter. Prezentáciu vám pošleme, čiže aj všetky linky, ktoré tam vidíte, tak budete si môcť potom v pokoji kliknúť, nemusíte si ich teraz odpisovať. No a hlavnú lohu na tomto webinári bude mať moja kolegyňa Vicky Kajanovičová, ktorá je konzultantka Vasta Digital a takisto môžete nájsť na LinkedIne, aké by ste chceli nejakým spôsobom sa jej spýtať bližšie informácie, povedzme, alebo iným spôsobom s ňou interagovať, tak je to možné napríklad cez sociálnu sieť. Na úvod máme takú, už taký zvyk, keďže sme tento webinár realizovali už pre viaceré vertikály, napríklad cestovné kancelária alebo supermarkety, alebo zubárov, alebo poisťovne, a tak ďalej, tak na úvod sa pýtame vždy tých účastníkov e, zo pár otázok. No a urobíme to tak aj teraz, čiže e, bude super, keď sa prihlásite na slajdo slido.com a dáte kód udalosti elektra, alebo teda elektra bez diakritiky a budeme sa vás pýtať v tejto chvíli dve otázky, ale oplatí sa vám ostať prihlásený v slajdo aj ďalej, kvôli tomu, že ktorákoľvek vec by vás zaujímala, tak najjednoduchšie ako môžete položiť otázku je práve cez slajdov, kde bude tá možnosť a my potom tie otázky prejdeme na konci tohto webináru, ktorý je naplánovaný od druhej do tretej. Takže uvidíme, že ako máte u vás nastavený marketing. Prvá naša otázka na vás je, kto má na starosti marketing pre vašu firmu alebo značku. Máte tam na výber z rôznych kombinácií, agentúra alebo interný tým človek plus agentúra alebo nebudem aj teda ešte marketing neriešite. My sme na tento webinár pozývali všetky najväčšie značky predajcov elektra, čiže od Datartu cez NAJ, OK elektroplaneo, Planeo, MAL, alebo MOL, SK, ALZA a tak ďalej až k menším. Zameriavali sme sa na takých predajcov, ktorí predávajú také tie veci, ako sú napríklad chladničky alebo tak, čiže menej úplne zámer na predaj elektra v oblasti IT, ako keby notebooky, počítače a tak, ale taká nutná podmienka. Pri tom, koho sme reálne pozývali, bolo, že predáva aj takúto veľkú techniku, ako sú chladničky, telky a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, tým, že sme tento webinár promovali aj na verejnosti, tak sa určite dostal do pozornosti aj iný firiem, ale najrelevantnejšie je pre tie pre tých predajcov elektra, ktorých som spomínal. Máme tu už nejaké odpovede, čiže zjavne pre väčšinu z vás je tá kombinácia interný tým alebo človek, čo si myslím, že vo vašom prípade prevláda to slovo tým plus agentúra je u vás tá najčastejšia možnosť, ako sa staráte o vlastný marketing. A poďme na druhú otázku, ktorá znie, ktorá online marketingová taktika je pre vás kľúčová? kľúčová v zmysle, že sa ňou možno že zaoberáte, často sa o nej bavíte vo firme, investujete do nej nejaké prostriedky, a čas, kapacitu a tak ďalej. A tu sú vypísané väčšina takých tých bežných online marketingových taktík, o, tak sme zvedaví, že čo vás prevláda. Ak sa nemili, môžete hlasovať aj za viac ako jednu možnosť, takže som zvedavý, že čo z toho vyjde. A už sa nemusíte bať, že bude dlho to v takomto rozpoložení, že ukazujem vám nejaké, nejaké alebo že, že od vás niečo vyžadujeme v zmysle, aby ste sa zapájali, budete mať potom nejakú dobu pokoj a skôr šancu nasávať informácie, ktoré my sme pri audite marketingovej príležitosti pre elektra zistili, ale ešte si počkáme na túto jednu otázku a teda vaše odpovede. Zatiaľ z tých odpovedí, čo tu máme, tak dá sa, že PPC reklama je kľúčová pre väčšinu z tých, čo odpovedali. Zaregistrovalo sa na tento webinár vyše 35 marketerov alebo marketerov z Elektier. Väčšina veľkých značiek je zastúpená. Rozumieme tomu, že toto je také obdobie, možno, že taký vrchol leta, teraz nejaké najbližšie 2-3 týždne, čiže aj sa to možno k viacerým z vás nedostalo v zmysle, že by ste nevedeli na to možno, že pozvať nejakých ďalších kolegov alebo kolegyne, ale dobrá správa je, že to nahrávame, takže bude to možné si pozrieť aj zo zaznamu a z mojej skúsenosti z iných webinárov tohto typu, čo sme realizovali, tak väčšinou to bolo, nie, väčšinou ale vždy to bolo tak, že ten, tí ľudia, čo sa zúčastnili, vnímali to ako veľkú hodnotu, čo tam videli, takže neváhajte potom aj sdielajte to s vašimi týmami ktorí sa venujú marketingu alebo zvedením spoločnosti. Čiže PPC zdá sa, že pre väčšinu z vás je kľúčová vec a potom tak na nejaké rovnakej úrovni sú sociálne siete, obsahový marketing, lokálny marketing, SEO alebo optimalizácia pre vyhľadávače. Aj podľa nášho auditu vyšlo také, že málo kto z vás sa tomu venuje, čo už dopredu prezradzam, že jedna z tých z môjho pohľadu a aj z výkinnoho pohľadu najväčších príležitostí pre vás, do ktorých sa pustiť, a kde je najväčšia šanca byť relatívne rýchlo v top 5 pri vyhľadávaní aj veľmi konkurenčných kľúčových slov. Takže tak. A e-mail marketing ma prekvapuje, že málo nikto z vás nezvolil ako kľúčovú taktiku. Pri tom obieme e-mailov, ktoré niektorí z vás posielajú e tým, čo sa prihlásia, tak som prekvapený, že to nikto z vás nezvolil. A Dobre, ale poďme na to už, na to meso tohto webináru. A, mh, ďakujeme za to, že ste sa zapojili. A hneď odozdám slovo VIKI ktorá vám ukáže, čo sme pri audite príležitosti v marketingu alebo v digitálnom marketingu pre elektra zistili. Takže Vicky, ideš na to. Ďakujem Jan za predstavenie a za príjemný úvod. A dnes sa tento webinár bude venovať takým siedmým dôležitým oblastiam online marketingu. Podľa toho je aj štrukturovaná prezentácia, aby ste vedeli, na čo sa kedy máte tešiť. A každej časti sa budeme venovať nejaký taký primeraný čas. Otázky pokojne môžete dávať do slajdov, ak ste sa tam prihlasili, prípadne si ich niekde držte a na konci bude na ne priestor. Prejdeme hneď na prvú časť. Budeme sa venovať metrike Share of Search. A ktorá na základe viacerých štúdí dokáže pomerne spolahlivo predikovať a podiel na trhu. Konkrétne share of search ako taký znamená podiel um, dopytu vo vyhľadávaní po vašej značke. A my sme sa pozerali na niekoľko najväčších značiek. A aktuálne za dáta od roku 2018 až do vlastne apríla tohto roku je v stabilnom vedení Alza. V jej závese sa nachádza NAI, MOL, a DATART, OK a tak ďalej. A hoci teraz ten share of vyzerá pomerne stabilne, to znamená, že nejako zásadne to nekoliše, viac menej aj medziročná zmena sa hýbe maximálne okolo 1%, tak to nebolo vždy tak. A keď sa pozrieme na podrobnejší report tohto dopytu vo vyhľadávaní, tak môžeme vidieť pomerne dynamický vývoj a to vidíme ho už od roku 2009. Môžeme vidieť dokonca také veci, ako keď sa Alza začala snažiť byť jednotkou na trhu, čo sa teda aktívnejšie prejavilo v roku 2010, začala pomerne prudko stúpať. Sherov Search je teda, dá sa na dá sa, ňom vidieť, že ako náhle podiel jednej značky vo vyhľadávaní rapidne rastie, tak niektorá iná značka na toto začne trpieť. To znamená, že ako bol predtým najvedúci, tak... Pri raste alzy sa naj začal postupne z vedenia dostávať dole. A jeho pokles podporil ešte aj to, že sa do popredia začal dostávať MOL. Takéto reporty vám vieme pripravovať aj na mieru s konkurentami, ktorých si vy sami poviete a vieme ich teda sledovať v podstate v aktuálnom čase a na nejakej pravidelnej báze. A tejto téme sa venujeme už nejaký ten piatok a najviac materiálu o nej spísal aj vyprodukoval Jan. A môžete nájsť niečo viac na našom blogu, a v podcaste, kde bol Jan hosťom, alebo aj na našom webinári, ktorý sa tejto tematike venuje. A krátko poviem k tomu, na akej vzorke sme pracovali, alebo teda robili naše odhady, alebo teda naše tieto časti, na akej sme ich zostavili. Venovali sme sa konkrétne piatim veľkým produktovým kategóriám. Konkrétne sme zvolili kategórie kávovarov, notebookov, práčok, chladničiek a televízorov. A zvlášť sme ešte pridali niektoré zo značiek týchto spotrebičov. Čiže u kávovarov sme vzali kávovary DeLonghi, u notebookov notebooky Lenovo, u práčok práčky Virpul. Vzorka bola zostavená tak, aby každý jeden z e-shopov, ktoré medzi sebou budeme porovnávať, tieto produkty predával a zároveň predával značku týchto produktov, na ktorú sa pozeráme. A preto sme tú vzorku teda takto zostavili, aby naozaj boli hráči medzi sebou porovnateľní tak to len aby ste mali prehľad. Každá z týchto kategórií je pomerne uh, vysoko zastúpená, uh, dokonca tu niekde hovoríme o vzorke kľúčových slov, ktorá má mesačnú hľadanosť až okolo 120 tisíc, to konkrétne sa týka kávovarov a najmenšiu hľadanosť, ale stále veľmi veľkú majú televízory a uh, televízory v značke Samsung, kde sa hýbeme okolo 45 tisíc hľadaní mesačne. Takže vzorka je naozaj dostačujúca uh, a teda bude sa týkať týchto produktových kategórií. Prejdeme teda na prvú online marketingovú taktiku. Začneme platenou reklamou na Google. Ako aj bolo vidno v tom počiatočnom kvíze, tak pre viacerých z vás je to úplne kľúčová taktika. Pozrieme sa preto na to, ako to vyzerá aktuálne vo vyhľadávaní. Skúmali sme vzorku okolo tisíc slov a nachádzali sa tam také vyhľadávania ako napríklad automatický kavovar DeLonghi, Lenovo notebook alebo televízory Samsung, aj úplne všeobecné hľadania, čiže napríklad smart TV alebo smart televízor, či chladnička a podobne. Um, pozreli sme sa na to, uh, ako zastúpené sú jednotlivé domény v reklamách. Uh, na, na, na našu vzorku kľúčových slov uh, sme dokázali získať až 2500 reklám, ktoré sa na Google SK zobrazujú. A zistili sme, aký počet patrí ktorej doméne. Vo vedení je MOL.sk, ktorému patrilo až 18% z týchto 2500 reklám, čiže ten jeho podiel je najväčší. V, tešno, v, tesnom závese sa nachádza Heureka, za ňou Alza. O niečo menší podiel v reklamovom vyhľadávaní má naj. Horšie sú na tom už TPD, Datart, Planeo, či OK, alebo Andrea Shop a tak ďalej, ktoré majú menej ako 5% podiel v týchto reklamách vo vyhľadávaní. Vyššia investícia do reklamy v Google vám priniesie oveľa viacej viditeľnosti, v opačnom prípade však prenechávate priestor svojim konkurentom. V tomto prípade to bol najmä MOL, ktorý tento podiel mal najvyšší. Okrem samotného výskytu reklam, alebo teda aký podiel majú jednotlivé značky, sme sa pozerali aj na to, aké sú hlavné komunikované benefity v reklamách. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, tak pod benefitmi môžeme rozumieť napríklad garanciu nižšej ceny, ktorú komunikuje OK, alebo predlženú záruku od datartu, alebo bezpečné nákupy, ktoré komunikuje Alza. Približne polovica z top 10 najväčších hráčov má v každej reklame priemerne aspoň jeden spomenutý benefit. V tom texte reklam samozrejme benefitov môže byť viac. Tu sa pozeráme na komplexný prehľad. Aspoň jeden benefit uh, je ako keby taký veľmi dobrý základ. Každá reklama by v sebe mala mať aspoň jeden uh, komunikovaný benefit. My sme sa pozerali na 9 rôznych a v zelenom obdlžníku to je priestor, kde by ste sa chceli nachádzať. Dostala sa tam iba jedna jediná značka, a to naj. Dostala sa tam preto, lebo spomedzi svojich konkurentov má stále pomerne vysoký počet reklám, ktoré môžeme sledovať na Y-osi, čiže má nadpriemerný počet reklám oproti svojim konkurentom a zároveň v každej svojej reklame komunikuje aspoň jeden benefit, konkrétne v niektorých reklamách má aj dva alebo viac. Preto sa dostala do zeleného štvorca v červenej časti sa nachádzajú tie značky, ktoré niektorú z týchto veci um, vecí zanedbali. A to napríklad, buď majú oveľa menej reklam než ich konkurenti, alebo v reklamách nekomunikujú žiadne výrazné benefity. Sem sa dostali napríklad Domos, Datar či Planeum, ktoré zanedbávajú komunikáciu benefitov. Mol, Heureka a Alza síce majú veľa reklam, komunikácii benefitov sa však až tak nevenujú. Toto sú toto je konkrétny prehľad benefitov, ktoré sme skúmali. Môžete tu vidieť napríklad na sklade, čiže ten produkt je v podstate hneď dostupný, to komunikuje väčšina elektier. Uh, ďalším komunikovaným bol bol doprava zadarmo alebo konkrétna cena v eurách, čiže notebooky už od alebo že dokážu tovar dodať do 24 hodín a tak ďalej. Najokrem okrem toho, že sa jediný dostal do zeleného obdĺžnika, teda tam, kde by chcel byť, tak aj variácia tých benefitov, ktoré komunikuje vlastne najvyššia. Myslím, že tu komunikoval až 6 rôznych benefitov. Komunikovanie toho atraktívneho benefitu zvyšuje pravdepodobnosť, že používateľ klikne práve na vašu reklamu, lebo môže hneď v texte vidieť nejakú pridanú hodnotu, ktorú mu dokáže dať len váš e-shop. Prechádzame na ďalšiu časť a to je organické vyhľadávanie. Hovoríme teda konkrétne o vzorke 1100 kľúčových slov. Je podobne veľká ako tá, kde sme sa pozerali na platené výsledky. Pozerali sme sa teda na to, ako sa elektra zobrazujú v organike. Vždycky vidíte screenshot teda od prvej organickej pozície. tuto sme sa napríklad pozerali na práčky so sušičkou, viedla Heureka, na televízory Samsung, opäť Heureka, a zistili sme, že iba dvaja z najväčších hráčov sa aktívne venujú optimalizácii pre vyhľadávače. Opäť sme sa pozerali na nejaké podiely. V tomto prípade sme sa pozerali na to, aký podiel z celkovej potenciálnej návštevnosti z organického vyhľadávania jednotlivé domeny získavajú. Potenciálnu návštevnosť si môžete predstaviť tak, že ak by sa niektorý, niektorá z týchto domén zobrazila vždy na prvej pozícii v organickom vyhľadávaní, tak ako sme videli Heureku, a priemerná miera prekliku by zodpovedala nejakým trhovým benchmarkom, čiže by sa hýbala okolo 22,5 tak celková potenciálna návštevnosť je vlastne tá, ktorá sa dá z prvej pozície získať, ak sa preklikne približne 22,5 používateľov. Najväčší podiel z tohto potenciálu získava Heureka. A v závese sú Alza a NAI, ktorí zjavne aktívne sa organickému vyhľadávaniu venujú, teda tej optimalizácii pre, pre vyhľadávače. A o niečo horšie, ale podobne sú na tom OK Datart a MOL, ktoré získavajú približne petinu uh, z tejto potenciálnej organickej návštevnosti. Um, zjavne sa optimalizácii pre vyhľadávače nevenujú Andra, Shop, Datacomp, Hej TPD Pozreli sme sa konkrétne aj na to, či náhodou sa nestáva taká vec, že by sa niektorá zo značiek venovala optimalizácii pre vyhľadávače len pre niektorú konkrétnu produktovú kategóriu a ostatné by napríklad zanedbávala. To znamená, že by SEO riešila, ale len pre niektorú konkrétnu produktovú kategóriu. V tom prípade by ju ten priemerný podiel mohol ťahať dole. My sme si to však overili, zistili sme, že ten, tá stratená návštevnosť je približne v každej produktovej kategórii rovnaká. Môžeme vidieť, že heureka má tie straty najmenšie a dokonca najsilnejšie je v kategórii kávovarov. Ak by teda heureka napríklad sa chcela zamerať teraz na inú produktovú kategóriu, tak z našich skúmaných má najväčší potenciál napríklad v notebookoch, kde prichádza približne o 40 dostupného potenciálu, čo sa návštevnosti týka. Inak sú straty po... približne podobné, to znamená, že je to akýby globálny problém. Neznamená to teda, že by sa niektoré z elektier venovalo iba niektoré produktovej kategórii, skôr to vyzerá teda, že sa optimalizácii pre vyhľadávače nevenujú vôbec. Ak niektorá z domen nemá niektorú kategóriu v tomto grafe, ako napríklad domoz nemá notebooky, znamená to, že sa na našu vzorku slov nezobrazil na organickej pozícii na žiadnej od 1 do 10 v tejto kategórii. To znamená, že domoz nemal organický výsledok na kategóriu notebookov. U Euronixu je to horšie, tí sa vlastne zobrazovali iba v kategórii kávovarov. Optimalizáciou pre vyhľadávače by ste dokázali priniesť množstvo relevantnej návštevnosti na váš web. Predpokladám, že Heureka by to vedela potvrdiť, keďže sa tejto taktike venujú naozaj aktívne. Ďalšou skúmanou časťou je tvorba obsahu na webe. V tomto prípade sme sa pozerali na vzorku 130 slov, ktoré úzko súviseli s našimi skúmanými kategóriami produktov, čiže s práčkami, chladničkami, notebookmi, televízormi a tak ďalej môžeme vidieť, že jednotlivé značky Elektier naozaj tvoria nejaký obsah uh, na konkrétne témy. Napríklad, tu sme sa pozerali na tému, ako vyčistiť práčku. Našli sme nejaké kusy obsahu na webe Alza, aj na OK. Je to téma, ktorá sa mesačne hľadá približne tri, 3600 krát. Spadajú tam slova, ako napríklad, ako vyčistiť práčku, alebo čistenie práčky, čistenie práčky od tom a podobné témy. Uh, je to vlastne uh, jedna téma, ktorú dokážete pokryť jedným rozsiahlým, uh, veľmi pomocným článkom. A pozreli sme sa na to, kto sa tam zobrazuje. Myslím, že sa mi trošku neskôr tuto načítavajú niektoré tie značky, ale na prvej pozícii vidíte ALZU, ďalej vidíte ďalšie elektrodatárt. Potom je tam priestor na tretej pozícii, kde je nejaký iný web. Následne je MOL, OK, a potom je nejaký, teda nejaký porovnávač, tiež iný web. Pozerali sme sa aj na inú tému. Aha, už sa teda, dobre, už sú tu aj ostatné, výborne. Takže je tu naozaj veľa priestoru, našli sme tu na prvej strane 4 elektra a ostatné pozície sú zastúpené nejakými inými webmi, porovnávačmi, testmagazínmi a podobne. Ďalšia téma, ktorú sme skúmali, bola téma QLED versus OLED, LED a nanosel, čiže nejaké technológie obrazoviek smart televízorov. Opäť pomerne populárna téma s hľadanosťou približne tisíc hľadaní mesačne. Obsah má na ňu vytvorené napríklad Planeo, ale aj Datart. Môžeme vidieť opäť, že na prvej pozícii sa nachádza nejaký teda iný web, Sinet, zrejme nejaký technologický. Následne vidíme výrobcu Samsung, potom vidíme nejaké opäť iné weby a až na 1, 2, 3, 4, 5 pozícii sa zobrazila Alza, čiže prvé elektro, ktoré vôbec bolo na prvej stránke s výsledkami vyhľadávania, napriek tomu, že obsah malo zjavne vytvorené Planela Datart. Dôvodom môže byť napríklad to, že data má ten obsah neaktualizovaný. Môžeme vidieť, že článok bol vytvorený v roku 2017. Hoci to môže byť obsahovo dobrý článok, nebol dávno aktualizovaný. Google má preto tendenciu zobrazovať čerstvejšie kusy obsahu. Aj preto je tu obrovský priestor dostať sem váš obsah. Poslednou témou, na ktorú sme sa pozerali, bolo aj ako vybrať práčku. Mesačne sa táto téma hľada približne 400 krát. Uh, hej, SK sa zjavne aktualizuje, venuje uh, tvorbe na témy typu, ako vybrať nejaký konkrétny spotrebič. Hneď na prvej ukážke môžeme vidieť, ako vybrať práčku, či umývačku alebo outdoorovú kameru. Uh, môžeme zase na prvej pozícii nájsť Heureku, hneď potom Datart, uh, opäť je priestor na nejakej tretej pozícii. Následne vidíme Elektra, uh, spodok stránky je však opäť zastúpený nejakými inými webmi. A hej, hoci na to vytvorilo pomerne nový obsah, niekedy myslím, že len teraz v júli, tuším 6 dní dozadu, ako aj tu to niekde pred 6 dňami vytvorilo obsah, tak sa aktuálne nachádza až na 5. organickej pozícii. Môže to znamenať viacero vecí, obsah nemusí byť optimalizovaný nejako technicky, prípadne nie je formulovaný nejako teda s ohľadom na tú optimalizáciu pre vyhľadávače, alebo uh, ostatní konkurenti ako Najči Datart má ten obsah kvalitnejší, napríklad pokryl tú tému širšie keď sa na to pozrieme tak nejak globálnejšie, tak na tej vzorke 130 slov najväčší podiel z potenciálnej organickej návštevnosti získavala Alza. Tá sa aj na každom jednom z tých screenshotov nachádzala na prvej stránke výsledkov vyhľadávania, hoci nie na prvej pozícii. potom hneď za ňou potenciál najväčší mal datár, približne tretinu, mol asi petinu, heureka asi petinu. Uh, skúmali sme aj počet organických výsledkov na danú vzorku slov. Uh, ak sme mali teda 130 slov, tak maximálny počet organických výsledkov nenútne, ale ak by boli na každom slove aspoň raz, tak by mohli mať 130 výsledkov. Ak má niektorá uh, z domen alebo niektorá zo značiek pomerne vysoký počet organických výsledkov na danú vzorku slov, znamená to, že s niečím, s nejakým kusom obsahu alebo s nejakou podstránkou sa tam dokáže zobrazovať, avšak sa zobrazuje asi na nižších pozíciách, preto z toho potenciálu získava málo, prípadne sa zobrazuje na také slova, ktoré nemajú nejaké vysoké mesačné hľadanosti, aj preto môže mať ten podiel zo získanej potenciálnej návštevnosti nízky. Ak zanedbávate tvorbu a optimalizáciu obsahu, vzdávate sa návštevnosti v prospech množstvo iných webov, a to konkurentov, výrobcov, porovnávačov či nejakých testovacích portálov ako Testmagazín alebo D-Test. Piatou skúmanou oblasťou a taktikou online marketingu sú sociálne siete. Pozerali sme sa nielen na organické príspevky, ale aj na reklamy. Na Facebooku prispieva každý, avšak polovica hráčov, ktorá tieto príspevky robí, má z toho naozaj veľmi nízky efekt. Ako reprezentujeme efekt? Uh, reprezentujeme ho nejakou interakciou uh, vašich fanúšikov, respektíve nejakého publika. Zoradili sme najväčších hráčov podľa počtu príspevkov, ktoré, ktoré mali na svojej facebookovej stránke za posledných 12 mesiacov. Môžeme vidieť, že jednoznačne s počtom príspevkov vedie Andrea Shop za posledných 12 mesiacov má takmer 1200 príspevkov, to znamená približne 3, 4, 5 príspevkov denne, záleží od dňa. Avšak počet interakcií tomu až tak nezodpoveda. Napríklad Naj, ktorý prispieva asi 6 krát menej oproti Andreášov, má dokonca viac interakcií než samotný Andreášov. Ďalej môžeme tento trend vidieť aj pri XXL Tuzexe či Alze, kde tá interakcia s so ohľadom na počet príspevkov je naozaj nízka. Veľmi dobrý pomer má napríklad MOL SK, približne polovičná Námaha na uverejňovanie príspevkov, avšak zhruba rovnaký počet interakcií ako Andrea Shop. Uh, celkom dobré na tom aj Datard alebo Planeo, ktoré na počet príspevkov majú naozaj uh, celkom vysokú interakciu, čiže lajky, zdieľania a komentáre. Uh, chceli sme vedieť, či sa tieto interakcie dajú získavať len súťažami alebo aj nejakou inou taktikou, takže by sme možno predpokladali, že najbude viesť v počke súťažných príspevkov, Uh, Pozreli sme sa aj na to. Toto sú súťažné príspevky za posledných 12 mesiacov. To znamená, že Andrea Shop za posledných 12 mesiacov uverejnila 61 súťažných príspevkov. Pozor, nie súťaži, ale príspevkov. Uh, čiže jednu súťaž môže komunikovať napríklad aj 5 príspevkov. Uh, približne v rovnakej intenzite súťaže komunikujú MOL či Planeo, následne datakom Datart a NAJ. Najmenej súťaží má napríklad OKTPD OK, či HSK. Trošku iná situácia je na Instagrame, pre niektorých hráčov veľmi podobná ako na Facebooku, avšak z tohto trendu úplne vyniká Alza. Upozorním len, že Alza má na Instagrame spoločný účet pre Alza Sky alza.cz, aj z toho môže byť spôsobená vlastne takáto niekoľkonásobná interakcia s príspevkami oproti jej konkurencii, kde za posledných 12 mesiacov dokázala na svoje príspevky získať asi 130 tisíc lajkov asi 50 tisíc komentárov, čo je teda násobne viac než všetci jej konkurenti. Podobne sa opakuje situácia pri Andrea Shop a XXL Tuzex, ktoré hoci prispiepajú veľmi často, dokonca aj TPD, tak naozaj tá interakcia a efekt tých príspevkov je veľmi nízka. Uh, OPEX si nejaký rozumný pomer drží MOL uh, a DATART, takže... Uh, nie, nie je to len na počet, ale je to aj o tom, či sú príspevky zaujímavé, alebo ako majú uh, tendenciu vaši fanúšikovia alebo ľudia, ktorým sa príspevky ukazujú, tendenciu na ne reagovať. Prípadne, či tieto organické príspevky aj promujete niekde v reklamách. Samozrejme, vysoká interakcia a sa dá uh, ako inak vysvetliť častými súťažami. Uh, naozaj veľmi pravidelné súťažné príspevky, toto je obrázok z ich Instagramu, uh, súťaž tam môžete vidieť naozaj pomerne často. Reklame sa tiež na Facebooku venujú takmer všetci hráči, čiže neprispievajú len organicky, ale naozaj majú aj nejakú, teda, nejaké sponzorované príspevky. Uh, dokonca sme sa pozerali na to, čo sa v týchto reklamách komunikuje, pozerali sme sa na to, kto komunikuje, vypredaje, zľavy, nejaké darčeky k nákupu. Uh, Najčastejšie sa v reklamách vyskytuje samozrejme nejaká reklama na vlastnú značku, to znamená, že sa nejako všeobecne komunikujú benefity, treba z e-shopu HSK alebo PlanEA, napríklad nejaké doručenie alebo spolahlivý nákup a podobne. Toto sem radíme vlastnú značku. Pomerne často je aj komunikácia niektorého konkrétneho produktu. Uh, tam môže spadať napríklad nejaká produktová novinka alebo uh, sa pomerne často komunikuje aj dynamická, teda nejaké dynamické reklamy. To znamená, že niekto si už pozeral produkt a následne uh, mu ho opäť ukazujete, čiže ho znovu oslovujete s tým, čo si teda pozeral. Uh, prekvapilo nás, že sa veľmi málo vyskytuje reklama na opustený košík. Uh, dokonca sme ju našli len u dvoch hráčov, a to u OK a MOL. Uh, čiže nejaké pripomenutie, že ste si niečo nechali v košiku a nedokončili nákup, sa vyskytovalo pomerne uh, zriedkavo. Uh, je dôležité, keď teda robíte nejaké reklamy na sociálnych sieťach komunikovať naozaj pestro, uh, príkladom uh, takéto pestrej komunikácie je napríklad domos, uh, jednak toto, sú, toto je nejaká ukážka júlových reklám, môžeme vidieť nejaký veľký letný výpredaj, môžeme vidieť darček k nákupu zadarmo, prípadne sa niektorý týždeň komunikuje jedna konkrétna značka, s Samsung. Uh, ďalej je podobným prípadom aj OK, uh, ktorý komunikuje okrem zľavy aj opustený košík a aj nejaký teda dynamický remarketing, čiže uh, zjavne je to nejaký produkt, ktorý si niekto pozeral, ukážu mu ho opäť. Čo nie je úplne super, je keď sa vlastne uh, komunikuje rovnaký typ reklamy. Tiež tu ide s najväčšou pravdepodobnosťou o dynamický remarketing, čiže niekto si zrejme pozeral uh, nejakú asi časti obývačkovej steny. Uh, môžeme teda vidieť, že sa ako keby komunikuje produkt, čo niekto už videl na webe. Uh, Nijako sa však nemení ani text tej reklamy, čiže vidíme tu stále skvelý výber, nízke ceny tisíce produktov skladom, výberky si na TPD, nevidíme však nejaké akoby, presviečacie uh, komunikácie alebo nejakú obmenu toho textu, čiže v podstate z pohľadu používateľa vidí naozaj stále tú istú reklamu a nie je nejako motivujúca k nákupu napríklad 10 zľavou alebo nejakým malým darčekom k nákupu. Väčšia variabilita reklám vám umožní osloviť širšiu cieľovú skupinu, keďže niektorá časť z vášho publika môže lepšie reagovať na zlavy, niektorá na darčeky, niektorá možno rada súťaží a súťaže vám prinesú aj množstvo organického zásahu. Predposlednou časťou, ktorej sme sa venovali, sú lokálne profily, alebo teda profily v mapách Google. Teraz sa už volajú teda Google Business Profil. A takto to vyzerá v mapách. Toto je napríklad uh, Google Business Profil pre Datart. Ako prvé sme sa pozerali konkrétne na hodnotenia a recenzie, čiže ako si na tom stoja jednotlivé značky z pohľadu počtu recenzií a aj priemerného hodnotenia. Môžeme vidieť, že najväčší počet recenzií v Google Business Profile má Alza, Naj, následne Planeo. V závese sú Datart a OK. Najhoršie sa na tom nachádza táto druhá polka grafu, ktorá má naozaj uh, pomerne malý počet recenzií oproti svojej konkurencii. Uh, pozerali sme sa aj na to, uh, ako sú hm, vlastne jednotlivé elektra a jednotlivé značky priemerne hodnotené. V tomto prípade podpriemerné hodnotenie už je menšie ako 4,2, čiže ako keby um, tie lepšie hodnotenia sú nad 4,2, to je nadpriemerné hodnotenie a čokoľvek pod 4 už je vlastne v červených číslach a horšie oproti vašej konkurencii. V zelenom obdĺžniku je tam, kde by ste sa chceli nachádzať, to znamená mať nadpriemerné hodnotenie, čiže lepšie ako väčšina vašich konkurentov a zároveň mať dostatok hodnotený. Uh, s ohľadom na nejaký počet vašich pobočiek. Um, veľkosť guličky reprezentuje počet sledovaných Google profilov, to len pre uzriemenie. Napríklad Euronix má naozaj veľmi veľa nejakých Google profilov, avšak získava na nich veľmi nízky počet uh, hodnotení, hoci sú väčšinou dobré. Podobný prípad má Planeo, čiže naozaj oproti tomu, koľko má Google profilov. O, má veľmi nízky počet hodnotení, hoci sú stále nadpriemerné. Tam, kde by ste sa nechceli nachádzať, to je vlastne červený obložníček, to znamená, že máte pomerne málo hodnotení, čiže nachádzate sa keby v tejto spodnej časti na y osí osi, čiže menej hodnotení než, než väčšina vašich konkurentov a zároveň to vaše hodnotenie je podpriemerné. Opäť upozorňujem, že hoci hodnotenie okolo 4 môže vyzerať stále super, tak oproti vašim konkurentom už je horšie. Uh, ďalším problémom, ktorý sa v Google Business profiloch vyskytoval, bolo, že hodnotenia a otázky ostávajú bez nejakej odozvy. To znamená, že keď vám dá niekto zlé hodnotenie, uh, nikto uh, na to neodpovedá, čiže naozaj tam len takto zostane. Nemáte tým pádom možnosť ani situáciu vysvetliť, respektíve sa nejakým spôsobom brániť. Podobná situácia je pri otázkach, čiže ak vám tam používateľ položí otázku ohľadom niečoho, tak mu nedokáže odpovedať relevantná osoba. Dôsledkom toho môže byť ešte horšia používateľská skúsenosť, lebo niekto nerelevantný mu môže odpovedať nesprávne, v čoho vznikne ešte väčšie zmetenie a ešte horšia skúsenosť. Pozerali sme sa zároveň aj na podiel nejakých a priemerných hodnotení, čiže hodnotenia od 3 a menej hviezdičiek. Najhoršie v tejto kategórii z toho vychádza Andrea Shop, kde približne tretina hodnotení je 3, 2 alebo 1 hviezdička. Um, v podstate najlepšie sú na tom približne nejak Planeo, DPD, NAJ, kde ten podiel uh, negatívnych hodnotení je menší ako 10%. Ďalšia vec, ktorá sa teda vyskytuje a opakuje sa o viacerých značiek, je, že názvy profilov nie sú konzistentné. Opäť je to pre používateľov často metúce. Môžeme tu vidieť nazvaných hneď 5-krát inak, samostatne alebo v kombinácii s mestom, v ktorom sa nachádza, prípadne Elektrodom alebo ElectroWorld. Toto môže byť spôsobené tým, že to spravujú rôzni ľudia tieto profily a nie je ujednotené, akým spôsobom sa vlastne profily nazývajú. Uh, najväčší teda problém s tým má naj, aj Euronix či Datart, kde na 38 sledovaných profilov existuje až 26 rôznych variantov názvov, obdobne pri Euronixe, Datarte alebo Alze, Uh, niektorí možno neviete, uh, u niektorých značiek sme to aj videli, že do firemných profilov môžete dostať aj vlastný obsah, ktorý je aktuálne pre vás dôležitý. Môže to potom vyzerať napríklad takto. OK vo svojom Google Business profile komunikuje aktuálne ponuky, zľavy alebo sa tam dajú napríklad dostať aj konkrétne produkty, ako to má napríklad Datart alebo produktové rady, notebooky, smartfóny či vysávače. Zároveň sa môžete dostať nejaký highlight produkt, čiže napríklad keď vychádza nový iPhone alebo nový Mac alebo nejaký nový model iného produktu, pokojne môže byť zobrazený tu aj s nejakou výhodnou ponukou. Takto na vás používateľ narazí hneď, keď uh, bude hľadať napríklad vašu značku uh, a hneď tam bude mať aj vlastne túto výhodnú ponuku, ktorú mu tu dokážete veľmi pekne odkomunikovať. Ďalej sa tieto profily dajú využiť aj na reklamu v mapách. Tiež tu môžete komunikovať nejaké uh, buď vernostné uh, zľavy alebo iné výhodné ponuky alebo čokoľvek, uh, čo aktuálne riešite. Takto to má napríklad Planeo Dôležité aby ste vôbec nejaké zmeny v Google Business profiloch mohli robiť. Je samozrejme uh, nutné tento profil vlastniť. Uh, ukazuje sa, že zrejme každý profil pobočky vlastní nejaká iná osoba. Hromadná správa je tým pádom uh, v podstate nemožná. Uh, ideálne je, ak uh, vlastne profil m, dokáže spravovať jedna osoba, napríklad hromadne v, takom, v takýchto prípadoch potom dokážete napríklad do všetkých 52 profilov dostať uh, pomer, jednoducho uh, nejakú konkrétnu akciu, potom vyzerajú vlastne profily konzistentne a netreba to robiť manuálne po jednom. Poslednú časť, na ktorú sa dnes pozrieme, uh, môžete už vidieť, je to e-mailový marketing. Myslím, že aj časovo sme na tom OK a bude aj priestor na otázky, ak nejaké vzniknú. Uh, my sme sa pri sledovaní tejto časti prihlásili do 13 newsletterov Elektier a pozerali sme sa na ich obsah, čo posielajú a približne v akej frekvencii. Je jasné, že približne polovica elektier využíva newsletter aktívne, niektorí uh, v tom naozaj vynikajú. Uh, konkrétne OK za posledný mesiac poslal 50, 50 e-mailov. A, čiže pracuje s tým naozaj veľmi aktivne, a, dokonca chodia e-maily z rôznych adries, čiže chodí nejaké OKSK a zároveň zvykne písať Jana z OKSK. A, ďalej tu môžeme samozrejme vidieť Alzu, Andrea, Shop, Naj a MOL, a Domos, aj TPD Euronix. Ostatné značky mi napriek prihlásenia do newslettera uh, neposlali nejaký zásadný počet uh, newsletterov. Niektoré mi dokonca poslali iba potvrdzovací e-mail o prihlásení do newslettera. Toto bol prípad datar 2 a Datacomp, uh, ktoré mi naozaj uh, žiadnu ponuku ani žiadnu niečo, čo by komunikovali, mi neposlali. Niektorým značkám som dala poznámku, kde bolo pre mňa náročné sa do newslettera vôbec prihlásiť. Napríklad zistila som, že mohol nemať newsletter ako taký, má však nejaké kluby, napríklad klub ľudí, ktorí majú nejaké domáce zvieratko, takže sa mi podarilo nakoniec prihlásiť tam. A potom vlastne niekde sa mi nepodarilo nájsť na prvýkrát nejaké to prihlásenie, ale to si ukážeme o chvíľočku. Uh, čo sa týka obsahu, tak OK komunikuje pomerne pestro. Uh, jednak prichádzali nejaké zľavy, prichádzala nejaká akcia na dopravu zadarmo, uh, prípadne komunikovali konkrétnu radu produktov, myslím, že toto bolo uh, Samsung alebo niektorá iná. Ale teda naozaj ten obsah newsletterov celkom variroval. Ďalej uh, bol celkom zaujímavý tento obsah aj u Naj, uh, kde som dostala e-mail o výhodách vernostného programu, prípadne tiež komunikovali značku Gorenie alebo nejaký výpredaj, dodatočnú zľavu na výpredajové produkty. Uh, všimla som si mal aj e-mailovú súťaž, tiež pomerne milen pre zapojenie so svojimi zákazníkmi. Uh, videli sme tu nejaké súťaženie, uh, kto pošlo fotku svojho domáceho miláčika mohol získať uh, nejakú 500 eurovú poukážku. Uh, zároveň bolo nutné sledovať aj Facebook a podobne, čiže naozaj opäť niečo na šírenie nejakého organického zásahu, zároveň nejaké také príjemné prepojenie uh, s vašimi zákazníkmi. Čo nie je úplne ideálne, alebo ako k tomu pristupovať, tak OK, naozaj tých mailov posielalo veľmi veľa a v priebehu dvoch dní som dostala až 7 e-mailov na rovnakú tému, že dostávam zľavu na DPH len v niektorý deň, čo nie až tak úplne segelo. Takže 7 mailov na rovnakú tému za dva dní, my príde naozaj veľa a asi to nemá až taký úplne efekt, ako by to možno mohlo mať. A ďalší problém, ktorý sa vyskytoval u asi troch z väčších značiek, bolo, že tú registráciu nebolo možné jednoducho nájsť. Bola v nejakej sekcii prihlásik sa, čo viac menej vyzeralo ako prihlásenie do užívateľského konta a nebolo teda jednoduché nájsť vôbec nejaké, ani v, na blogoch, ani nikde, bolo to naozaj v tejto sekcii nejakého prihlásenia sa, čo som si nemyslela, že by som tam našla, keďže tam ešte žiadne konto nemám, takže to bolo veľmi neintuitívne. Podobne neintuitívne, respektíve skôr negatívne pôsobilo, že pri registrácii som musela zadať už úplne kompletné fakturačné údaje. Uh, takže aj náročnejšie vyplňanie, aj neúplne intuitívny formulár, kde bol teda problém s viacerými položkami, špatný formát a podobne. Tiež sa tu vyskytovali niektoré preložené, nepreložené časti do češtiny alebo do slovenčiny, čiže bolo to také uh, tiež neúplne dobrý dojem. Dobre, prešli sme všetky časti a asi to bolo naozaj veľa informácií za pomerne krátky čas. Takže Jan, vás, Jan vám ich teraz zhrnie a vypichne to najdôležitejšie z nich a potom budeme mať aj priestor na nejaké vaše otázky. Takže Jan, nech sa páči. Ja ďakujem, Vicky. Tak pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, hoci som tú prezentáciu predtým samozrejme videl, ale takto zosumarizované veľmi veľkú príležitosť z toho, čo som videl, tak vidím v SEO a to sa opakuje v podstate pri snáď každom podobnom webinári, ktorý realizujeme, a spomínal som, že sme robili tento formát pre rôzne vertikály, napríklad supermarkety, cestovné kancelárie, poisťovne, akvaparky, a už si aj nepamätám, aké Zubárov. všetko. Zubárov. Zubárov, áno, dobre hovoríš. A tento priestor v organickom vyhľadávaní existuje takmer vždy. A väčšinou to tak býva, že jeden, dva, traja taký by som povedal, že možno že osvietený, alebo možno že, možno, že sú to také firmy, ktoré už všetky ostatné digitálne kanály vyskúšali, tak už sa pustili aj do toho SEO, ale väčšinou sa firmám do toho nechce a, a z našich skúseností je to obrovská škoda kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí prídu cez organické vyhľadávanie, tak veľakrát sú v tom pomyselnom nákupnom cykle relatívne blízko k nákupu, či už si robia ten prieskum, alebo sa zaujímajú o to, ako si nejaký typ spotrebiča vybrať. Ale je tam zjavný zámer nakupovať a je to tým pádom škoda sa do toho, do tej cesty tým potenciálnym zákazníkom nepostaviť. Čiže organické vyhľadávanie, keby som bol dneska marketer v niektorom z elektier, tak by som si to asi dal niekde na ten svoj pomyselný zoznam vysoko, že tomu sa chceme venovať. Mm. ešte by som možno pri tom chvíľku zotrval aj kvôli tomu, že, že ak by niekto spochybňoval to, že, uh, že či to SEO je vlastne, alebo to organické vyhľadávanie vhodný kanál, tak na rozdiel od veľa iných uh, je to podľa mňa jeden z tých najťažšie replikovateľných od konkurenci konkurenciou, čiže keď niekto začne SEO tak aby ho niekto dobehol, to nie je len o tom, že no tak poďme robiť SEO aj my, ale jednak je podľa mňa na slovenskom trhu relatívne ťažké nájsť si agentúru na SEO, keďže ich veľa šikovných nie je, nie je to taká vec, ktorú vedia robiť všetky agentúry. A druhá vec, že aj tých SEO freelancerov a tak ďalej a tak ďalej nie je veľa, know-how na strane klientov nie je v tomto veľké, čiže stojím si za tým, že to je podľa mňa jedna z tých najväčších príležitostí. No a pre mňa bolo veľmi prekvapivé a šokujúce to, keď som videl vlastne tú aktivitu na sociálnych sieťach. Vicky to pri m, buď Instagram alebo Facebooku ne, nezôraznila, nezdôraznila, že to najko, tam je fakt, myslím, že to bol naj, že tam je fakt v oboch týchto sociálnych sieťach je veľmi úspešný hráč, ak to tak môžem povedať, lebo aj v jednom, aj v druhom má oproti tomu, koľko príspevkov má relatívne veľké množstvo interakcií. Ale šokujúce bolo pre mňa to, že ako je na tom vidno to, že niektorí z vás, z predajcov Elektra, začali pracovať so sociálnymi médiami kvôli tomu, že z nejakých dôvodov ste to považovali za dôležité, či už kvôli tomu, že konkurencia tam bola aktívna, alebo ste to možno počuli na nejakej konferencii a to ale je tam hrozne vidno, ako to vlastne niekto... Uh, nedostatočne meria uh, v tomto zmysle, že či tá energia do toho vložená sa, sa, vypláca, keď vidíme počet príspevkov versus to, koľko to ľudí zaujíma. Ja tu mám, my tu máme zvyky na tom sláde, že to nikoho nezaujíma. Uh, a ona mi hovorila, že nie je to príliš silné tvrdenie, no ja som povedal, že ani veľmi nie. Lebo keď to porovnám, že akože fakt Nike s Andreášom napríklad, tak to je ako nebia dudy v tomto fakt. Takže poďme ešte sa pozrieť na poslednú príležitosť, ktorú tam máme. A pre mňa veľmi zaujímavé je aj to, čo som videl, že ako jednotliví predajcovia Elektra pracujú s lokálnym marketingom a v slovenských realiách plus minus autobus, len mapy Google, žiadny iný nejaký relevantný nástroj, kanál a tak ďalej tam v tom lokálnom marketingu nevidím. No a keď vidím, že ani veľké značky to ešte neuchopili a nepochopili ten potenciál, tak je to opäť podľa mňa príležitosť. Možno, že aj pre menšie značky v tom, že, že ak sa zameriate na mapy Google, tak si viete z toho kolača niečo ukrojiť v takom, by som povedal, že možno, že polineoránom tým ani tými veľkými značkami. Že v, tomto, v tomto prípade to je možno, že ešte uh, menej uchopené ako organické vyhľadávanie, že naozaj málo kto sa reálne zaoberá tým, že či v mapách Google tá zákaznícka skúsenosť je správna, či je dobrá. Hoci z mojej skúsenosti častokrát aj veľké značky na trhu investujú relatívne veľa peniazy do toho, aby tú zákaznícku skúsenosť zisťovali, no nepochopia často, že mapy Google to je niečo ako kniha priania sťažnosti akurát je verejná, čiže tam všetko to vidno. A keď na to nereagujú značky, tak potom je akákoľvek investícia do, do povedzme, neviem, zisťovania zákazníckej skúsenosti cez stafinu alebo niečo podobné, je mi príde úplne na hlavu, že super, kvitujem, že to robia tie značky, ale nechápem potom, že prečo ignorujú kanály, ktoré sú verejne prístupné a všetky sťažnosti tam vlastne ľudia vidia. Takže príležitosti v digitále bude pre elektra asi ešte určite aj viacej. Nám sa zdajú tieto tri také najuchopiteľnejšie. Ak sa pozrieme, čo sa dá ďalej robiť v tomto, ešte ak sa nebudeme budeme tam mať to, že toto sú ľudia, ktorí za tým webinárom stoja, to bol náš SVV tým, ktorý sa venuje digitálnym stratégiám a výskumu podobného charakteru. A ďalej, čo sa dá s týmto obsahom robiť je, alebo čo, sa, čo z našich skúseností, od čo zvyknú mať tie značky záujem, niekoho ten webinár zaujíme natoľko, že chce toto OK, toto isté, čo ste tu ukázali, poďte ukázať nám do kancelárie, nech to vidí náš marketingový tím alebo nejaké vedenie. Takže to je prvá možnosť. Ak máte záujem o rozšírenú verziu tohto webináru pre vašu firmu, tak je to možné, nie je to zadarmo a stojí to zhruba 1000 eur, kde okrem toho, čo ste videli, tam vieme pripraviť aj data na mieru pre vašu firmu, pre vašu značku. Čiže keď vás niečo zaujíma špecificky, uh, viac do detajlov, tak to vieme urobiť či už online, alebo fyzicky u vás vo firme. Druhá možnosť, ktorú sme doteraz nerealizovali, ale evidujeme nejaký záujem od firiem uh, podobného typu je, Niektorí nám hovoria, super dáta, ale chceme ich vidieť na pravedelnej báze, napríklad kvartálne. Ukazujte nám, čo tá konkurencia robí, ako sa im darí, koľko tvoria obsahu, koľko posielajú newsletterov a tak ďalej. Takýto report pre vás vieme spraviť v takejto sume, zhruba 300 eur bez DPH kvartálne, kde budú všetky grafy, dáta o konkurencii a príležitostiach. Plus aj hodnota navyše, a to je nejaká interpretácia tých informácií od konzultantov alebo konzultantiek z Basta Digital, čiže by ste to dostali pravidelne. A či už o jeden alebo druhý by ste mali záujem, neváhajte nás kontaktovať, kontakt ľahko získate, keďže vám budeme poslať prezentáciu a záznam. A teraz už nás asi nič nedeli od konca, ako len sa pozrieť, či tam boli nejaké otázky, ktoré vás zaujímajú. Ak by ste ich chceli, ak by ste ich položiť, tak sa to dá cez slido, slido.com ako od udalosti elektra, alebo elektra, bez diakritiky. A ja keď som to pozeral, bolo tam nejakých 8 otázok, vidím, že tam je už 9, takže môžeme postupne ich zodpovedať, ja ich budem čítať a buď ich zodpoviem ja, alebo víky podľa toho, kto sa bude na to cítiť, čiže tá, čo má najviac hlasov od vás, ale neviem, ako to je možné, že tam je toľko hlasov, aké údaje u newsletteroch ste porovnávali, prihlasovali ste sa iba na odber noviniek, alebo ste vykonali aj nejaký nákup, umiestnili produkt do košíka? Ďakujem, to je otázka, víky na teba. Iba sme sa prihlasovali do noviniek, nerobili sme testovacie nákupy ani nedávali produkty do košíka. Áno, rozumieme tomu, že ak niekto z vás sa cítil v tej tabulke nízko kvôli tomu, že že vy posielate novinky iba takým, čo nakúpili. Úplne chápeme, samozrejme, berte to tak, že je to benchmark. V ani jednom z tých e-shopov sme eh, nenakupovali, napriek tomu niekto dokázal poslať tých newsletterov 50, niekto jeden. Takže aj to bolo možno len to potvrdenie. Takže pre vás možno dobre vedieť, že niekto s tými e-mailami pracuje aj eh, Používa aj taký segment ľudí, ktorí nenakúpili, ale sa proaktívne prihlásili. Takže môžeš, Viki, asi tú otázku označiť ako odpovedanú, ak tam takú možnosť máš, nemáš, tak skoro. Nemám, dalajú. ale asi ju máš ty, predpokladám. Uh, Diana sa pýta, dá sa dávať príspevky obsah do profilov v mapách Google aj nejako hromadne, aby sme nemuseli pracovať s každou pobočkou samostatne? A to si dovolím zodpovedať ja, hoci Viki to asi povedala, aj, tá povedala čo počul som, že to povedala. V mapách Google bez ohľadu na počet pobočiek dokážete publikovať obsah hromadne a aj hromadne upravovať informácie, ako sú otváracie hodiny, to asi niektorí z vás viete. Je preto dobre mať tie profily jednotlivých pobočiek, predajní pod jedným účtom a vtedy je to celá tá práca s tým oveľa, oveľa jednoduchšia. Takže je to, z, na z našich skúseností je to super zlepšenie. My takto pracujeme pre uh, hneď niekoľkých klientov, kde uh, ten obsah sa do minúty dá dostať vlastne na 250 pobočiek a zrazu ich vidia ľudia. Pre mňa je to super v tom, že uh, tie mapy Google uh, triafajú ľudí, ktorí, ktorých možno netriafate letákmi alebo newsletrami, alebo niečím, ale ľuďmi, ktorí mieria do tej pobočky, do tej predajne a zrazu môžu zbadať tam niečo, čo vy, vy im nemáte veľmi ako povedať, ako možno už keď budú stať spred samotnou predajne, lebo je tam nejaký plagát. Takže to anoným sa pýta, či deláme analýzu i pro CZ. Bežne nedeláme, ale môžeme udelať. Co myslíš, Vicky? Určite áno. Uh, zakladala by sa potom na české vzorke kľúčových slov a samozrejme na českej konkurencii. Takže áno, vieme robiť aj české analýzy. Áno, možno to je od niekoho, kto robí na marketingu pre niektorého z predajcov Elektra. Keďže viaceré značky, tie veľké, ako napríklad, uh, teraz neviem trepať, ale niektoré z tých veľkých značiek majú spoločný marketingový tým slovenský aj český, možno Alza, uh, tak možno kvôli tomu sa pýtate, že pozývali sme aj asi českých marketerov, marketerky kvôli tomu, že sme niekedy nevedeli naraziť na slovenský tým. Takže radi urobíme. Anonym sa pýta, ako vieme odhadnúť organickú návštevnosť konkrétneho elektra. No to ja teda neviem, ale Viki určite vie. Áno, Vicky vie. A jednak poznáme hľadanosť a, kľúčových slov, a, čiže vieme na našu vzorku, my sme ich tam mali okolo 1100, vieme, akú hľadanosť má každé jedno kľúčové slovo a, každý mesiac. Je to teda založené na nejakých a, priemeroch a naše nástroje nám tieto dáta umožňujú mať. A, zároveň vieme zistiť, Uh, aký je benchmark uh, priemernej miery prekliku na prvej až desiatej pozícii. Uh, takýto report pravidelne vydáva kolabím a vlastne venuje sa teda nejakému benchmarku priemernej miery prekliku organických výsledkov na pomerne veľkej databáze. Kolabím uh, je teda tiež nástroj, ktorý využívame uh, pri našej práci, čiže uh, tieto dáta máme od nich. A takisto si vieme nájsť organické výsledky pre každé jedno kľúčové slovo a zistiť, aký e-shop sa na akej pozícii nachádza. Následne na základe tej priemernej miery prekliku, ktorá je benchmarkovaná každý rok. A hľadanosti kľúčového slova. Vieme odhadnúť, akú priemernú mesačnú návštevnosť. Tento e-shop s danými pozíciami, ktoré získava, môže mesačne získavať. Takže takto komplikovanie možno, ale tieto dáta máme a na základe toho tieto analýzy robíme. Z našich skúseností tie odhady bývajú veľmi presné. Či keď takto odhadujeme niekoho na všemnosť a potom sa nám neboda ich dostane pod ruky ako klient a pozrieme sa na reálne dáta, tak to nebýva ďaleko od reality. Jana sa pýta, či je dobré používať rovnaké alebo podobné typy benefitov v reklamách ako konkurencia alebo vymyslieť vlastné. Náraže predpokladám na to, čo sme tam mali graf, kde Uh, niektorí, niektorí z tých predajcov elektra používajú tých benefitov veľa, niektorí málo, vôbec. Tak čo si myslíš, Viki? Osobne si myslím, že ideálne je mať benefity, ktoré konkurencia nemá. Ako náhle každý komunikuje, že má tovar na sklade, tak vás to nejakým spôsobom od konkurencie neodlišuje. Naproti tomu, ak viete doručiť tovar do 24 hodín, uh, alebo garantujete niečo iné, tak v tom prípade vás to od konkurencie odlišných dokáže. To môže byť napríklad aj predĺžená doba na vrátenie tovaru. Myslím, že iba dve značky mali predĺženú dlhšiu akože oproti zákonu, čiže neštem nás mali 30 dní, čo sa teda tiež nevyskytovalo nejako často. Uh, ja som presvedčená, že tých benefitov máte viac, než ich reálne komunikujete, len ich treba naozaj vytiahnuť nejakým spôsobom do popredia a týmto sa odlíši. Čiže ideálne nekopírovať konkurentov, ale nájsť si niečo, v čom vynikáte a komunikovať to. To myslím, že... Um... V tomto výky možno, že ja si myslím, že niektoré tie benefity, ktoré sa opakujú, tak tie firmy vedia, prečo sa opakujú. A tovar skladom asi je jedno z tých. Ale podľa mňa je toľko miesta v tých Google reklamách, kde sa tie benefity dajú napchať cez všelijaké tie sidelinky, callouty a samotné texty reklam, alebo už potom landing stránka a tak ďalej a tak ďalej že to, na čom ľuďom na, naozaj záleží, by som dával. Dobre si to povedala Vicky v tom asi, že alebo mňa to teda tak inšpirovalo, čo si povedala, že namiesto tovaru na sklade môžem napísať, že doručíme do 24 hodín, čo už sa samotné odliši, že tam bude zrazu nejaké číslo, čo vždycky je super mať v reklamách nejaké čísla. Takže podľa mňa je v tomto dobre hlavne ne, ne, snažiť sa nebyť úplne rovnaký ako ostatní, ideálne vypichnúť zo dva, tri benefity, ktoré nikto iný nemá. A samozrejme, že to nie je vec iba reklam, ale je to vec celej marketingovej stratégie, že čo urobím, ako ten svoj produkt zabalím, alebo ako ho tomu človeku doručím, aby som pôsobil atraktívne. Takže uh, nedávno som počul jedného, teda popredného, popredného slovenského predajcu vín, e-shop. Asi by ste veľa, veľa, z vás vedeli povedať aj názov toho e-shopu, uh, ktorý povedal, že majú donášku uh, do pár hodín, neviem, či to bolo do dvoch alebo do troch, že keď proste niekomu dojde víno, nebodaj, tak sa môže rýchlo znova zásobiť. Takže benefit sme vybavili, Anonym sa pýta, oplatí sa venovať SEO, keď prvé pozície už obsadzujú veľké značky? Čo si myslíš, Vicky? Niek na každej pozície sú na každej pozícii sú veľké značky a naozaj boli témy, ktoré veľkými značkami ani obsadené neboli. Napríklad to bola tá téma technológií smart televízorov, čiže skôr ide o to si urobiť tú analýzu hlbšiu a zistiť, ktorá téma má naozaj potenciál. Samozrejme, určite je náročné vytvoriť obsah na tému, kde hneď na prvých troch, štyroch pozíciách je veľmi kvalitný aktuálny obsah. V tomto prípade, keď pripravujeme nejakú analýzu kľúčových slov určenú pretvorbu obsahu, tak vypichujeme také témy a také kľúčové slova, ktoré majú ten potenciál z pohľadu biznisu najvyšší, čiže tie popredné pozície sú obsadené nejakým neúplne kvalitným a neúplne aktuálnym obsahom a zároveň hľadanosť tých slov je pomerne vysoká a má zmysel sa je teda venovať. Čiže zmysel to určite má, možno tá vzorka nebola dostatočne veľká alebo taká, ako by sme si predstavovali, ale tie skryté témy, ktoré sa pokryk dajú, ich je určite ešte veľa. My sme napríklad našli túto jednu, čo sa televízorov týka, ale ten potenciál tam stále je, len treba kopať trošku hĺbšie. Súhlasím, aby som doplnil to, že takýto, mm, takýto uhol pohľadu, ako sme mali teraz my, že ukážeme, koľko percent potenciálne organické návštevnosti chytá nejaká konkrétna značka, tak nikdy nemá ten zákazník, čiže on hľadá tú vec, ktorú aktuálne si chce kúpiť a vy keď budete na tú konkrétnu vec sa umiestňovať v prvej trojke, tak vás bude považovať na dôveryhodný zdroj a nebude riešiť to, že na ďalších 90 slov sa umiestňuje Eureka alebo ktokoľvek iný, čiže preto SEO je rozumné, zo SEO je rozumné začať kedykoľvek a ideálne potom sa venovať dlhodobo, a mať to ako povinnú jazdu pri úprave kategórie alebo v tvorbe akéhokoľvek obsahu na internete, lebo ak sa tomu niekto nevenuje, tak len sa sám oberá o nejaký potenciál. Ja by som už odpovedal iba jednu otázku a to tú poslednú od človeka, ktorý sa nazval Tutive, ktorý sa pýta, ktorý typ reklam prináša v súčasnosti najvyššiu mieru konverzií v rámci sociálnych sietí Facebook a Instagram a aké špecifické cieľenie aktuálne najlepšie. Ja na to odpovedať neviem, ale Vicky podľa mňa na to niečo rozumne určite povedať vie. A následne potom to už uzavrieme, keďže sa nám naplnil náš čas my sa so síce nevieme pozerať na nejaké počty konverzí z pohľadu týchto uh, povrchových analýz, ako by som to mohla jednoducho nazvať, lebo nevidíme do reklamných účtov, čiže nevieme úplne určiť počty konverzí. Avšak môžem povedať, ktoré cieľenia sú efektívne z našich skúseností, alebo čo sa teda nám ukazuje, keď spravujeme nejakých e-shopových klientov, že funguje. Spravidla je veľmi funkčný dynamický remarketing, to znamená, že používateľovi opäť ukážete produkt, ktorý si na vašej stránke pozeral a pripomeniete mu ho. Uh, takisto je efektívna reklama na produkty, ktoré si niekto už pridal do košíka, čiže to bol ten typ add to cart, uh, ktorý myslím, že iba dve elektra využívali a naozaj komunikovali, že niečo ste si zabudli v košiku alebo snadne necháte túto sedačku odpočívať v našom košiku. Čiže tieto typy reklam naozaj fungujú, lebo už ako keby toho používateľa máte načatého, už má tu ten zámer ten nákup urobiť, len ho treba možno trošku pušnúť. A čo sa týka nejakého špecifického cieľenia

Tak, čo sa týka záujmov, tak je to trošku taká, dalo by sa povedať, uh, lotéria. Uh, neviete vopred povedať ľudia, s akými záujmami budú pozitívne reagovať na vaše príspevky. Uh, preto ak vám ide vyslovenie o konverzii alebo nejakú vysokú návratnosť, tak najjednoduchšie sa začína s remarketingom, čiže niekto už, kto bol na vašom webe a potom <coughs> taký druhý stupeň, uh, ak chcete aj oslovovať nových, tak je vytváranie podobných publik. Podobné publika môžete urobiť k tým, ktorí už u vás nakúpili, tam je tá miera konverzie tiež pomerne vyseká, lebo vlastne reklamné systémy budú hľadať ľudí s podobnými atribútmi. Uh, takisto to môže byť podobný k tým, ktorí už si nejaké produkty u vás pozerali alebo nejaké produkty pridali do košika, ak by ste tieto uh, publika potrebovali rozšíriť. Čiže tieto majú najväčšiu šancu fungovať a u záujmoch to u záujmov to väčšinou robíme, takže naozaj si odskúšame postupom času, ktoré záujmy sú efektívne pre tú, ktorú značku, alebo to, ktoré je elektro. Takže asi takto. Super, ja by som ešte doplnil to, že ak niekoho zaujímajú veľmi sofistikované cieľenia, tak najväčšie know-how, čo som na tú tému na Slovensku videl, sa dá nájsť v skupine marketeri. Copywritery, SEO-optimalizátory. o no, človeka, ktorého meno som teraz zabudol, ale možno Viki ho bude vedieť, hneď povedať. Uh, hm. Ťažko povedať, ktorého myslíš, alebo takýchto marketerských viescí je tam viacej. Uh... No, Výpadlo mi to meno, ale tam v tej skupine sú najväčšie typy. V mojej skúsenosti na slovenskom trhu Gashopom určite, a možno, že aj na českom, že najdetalnejšie návody na cieľenia na sociálnych sieťach. Takže ďakujeme všetkým za účasť a ako som vrávil, dostanete od nás e-mail, prezentáciu a aj záznam, ak by ste mali záujem o čokoľvek, sa spýtať ďalšie alebo o nebudaj o tú prezentáciu tohto webináru u vás, prípadne ten report na kvartálnej úrovni, tak nás neváhajte kontaktovať a vážime si, že ste aj napriek tomu, že je leto a pekne, tak ste venovali túto hodinu takémuto vzdelávaniu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.